Dámy a páni, ja som veľmi rád, že medzi nami vítam Čika. Dobrý deň, vítam vás, milí hostia. Som inteligentný asistent od spoločnosti Morium. Daniel, ako ti môžem pomôcť? Ďakujem, Čiko. V prvom rade by som ti bol vďačný, keby si nám vysvetlil tú skratku ESG. Samozrejme, ESG je skratka troch slov Environmental, Social, Governance. Táto skratka zahŕňa environmentálne dopady podniku, jeho vzťahy so zamestnancami a transparentnosť vo vedení. Ďakujem. Môžeš mi trochu viac rozklúčovať to písmenko E? Jasne. Sú to všetky aktivity firmy, ktoré majú dopad na životné prostredie. Nielen energetická efektivita alebo odpadové hospodárstvo, ale aj doprava a tak ďalej. Dobre, čo sa týka písmenka S? Rada. V tomto prípade ide hlavne o vzťahy so zamestnancami a o to, aké pracovné podmienky pre nich firmy vytvárajú. Ja si myslím, že to je celkom silná informácia v súčasnej dobe, kedy je problém s kvalitnými ľuďmi na trhu práce. A vráťme sa ešte k písmenku G. Písmeno G, alebo teda Governance, sa prioritne zameriava na transparentnosť podniku a jeho obchodné praktiky. Super, ďakujem. Pre túto chvíľu mi to stačilo. Dúfam, že sa ešte stretneme na nejakom inom podujatí, možno aj pod hlavičkou Saria. Rovnako ma tešilo, Daniel. Síce ma mrzí, že si ma nepozval na obed, lebo vraj bude výborný. Ale dávam ti možnosť to niekedy napraviť. Všetkých vás pozdravujem a želám vám vydarený Slovak Industry Vision Day 2023. Presúvam sa na môj privátny server. Ahojte. Mňa prekvapilo, že ho to mrzí, alebo že ju to mrzí. Ja som nevedel, že umelá inteligencia má aj emócie, ale v každom prípade je to zaujímavá informácia.